ďalší úspešný štart, aj perfektne zvládnutý košiček, takže borci valia dopredu. No a už je to len na prúdarok. Trináctka to nebude. Minimálne vo výsledku je to 14.165, určite na potlesk. Je to zatiaľ na stupeň víťazov. Pravý bol rýchlejší. 13.718. Takže jedna 13 tam je. A je to pravý terč. 14.165 výsledný na pravej strane. Nádherná 13. 13.718. Takže Hoština nám iba na 50% splnila to, čo sme chceli, a to 13 na jednom zostreku. No a 14.165 výsledný. Na prvé miesto žiaľ nestačí, tam máme naďalej poradie nezmenené.